Drahí moji levi, takže akú cnosť máte vy pre tento rok rozvíjať a to je asertivita. Mnoho ľudí si myslí, že asertívny človek je nejakým spôsobom možno trošku akoby štiplavý, alebo že je tam nejaká taká tá hraničná možno drzosť alebo nepríjemnosť. Ale toto tam veľmi nie je, keď je to vlastne tá skutočná asertivita. Pretože skutočnú asertivitu spoznáme tým, že môže byť povedaná v ľahkosti, môže byť povedaná v pokoji a v kľude. Čiže tam nemusia byť veci, ktoré eskalujú a vôbec tam nemusí byť nič, čo eskaluje. Každopádne pri práve cnosti asertivity vám bude veľmi slúžiť, ak ste sa naučili aj múdrosť a tiež ak ste sa naučili v podstate mať dobrý úsudok, pretože v situáciách potrebujete dobrý úsudok, aby ste použili múdrosť a mohli byť skutočne asertívni. To vám pomôže k vášmu životnému cieľu.